Tak, milí forďaci, toto je ten môj mondík. No, ukážem vám, aký je problém. Prvý pokus o naštartovanie. No a toto sa bude teraz opakovať. No, počkaj teraz. No a teraz už nakopne. Ale tu vidíte, otáčka. No, tento posledný štart jednoducho musím držať pedál na podlahe a točiť, inak to nenakopne. Ten prvý, druhý pokus, taký by som mohol zopakovať aj 30. Žiadne uštipačné poznámky, prosím, iba rady. Ďakujem.